Tito dva proti sobě nic nemají. Necítí žádnou nenávist, zášť, ani křivdu. Ve svém životě kolem sebe šíří pozitivní energii. Jael je super, úžasný chalán, veľmi talentovaný, usmiatý, ale každopádne my sme športovci a ideme do toho absolútne naplno. Je to človek, ktorého vidím čisto ako protivníka a nemám teraz nejakú potrebu si z neho ešte vytvárať nejakého nepriateľa. Přesto chtějí slávu za vítězství jednoho nad druhým. Nebudeme sa na seba len usmievať, ale ukážeme, že sme športovci a že možno sme aj boxéri. Verím tomu, že vyhrám určite. Zápas berou jako výzvu, ale hořkost porážky nebude chutnat ani jednomu z nich. Boj pre mňa znamená výzva. Každý sa stretávame vo svojich životoch s výzvami a toto je pre mňa jedna veľká výzva. Toto je pre mňa boj. Boj, ktorý zvládam sám so sebou. To, že vychádzam z komfortnej zóny, ma vždycky privede niekam inám a väčšinou to by zvykne byť akože super destinácia, kam sa dostanem s takýmito vecami, takže sa na to proste teším a dúfam, že to ľudia ocenia. O vítězství sú přesvědčení oba, ale to nebude v ringu dosť dobře možné. Bez prípravy to asi nebude pre teba jednoduché, ale teším sa na to. Teším sa na teba, uvidíme sa tam a som zvedavý, čo ukážeš svetu. Jael, dúfam, že tak ako vieš spievať, vieš aj boxovať, pretože to budeš potrebovať. Souboj s respektem. Landl versus Jael. 3.6. Bratislava. Fight Night Challenge 2.